Čaute ľudia, dneska to nebudeme hrať Sliderio, ale len som sa vás chcel spýtať, že jaké logo by som si mal dať. Popri tom, čo sa vám tu budem pýtať, lebo toto bude asi na 5 minút, neviem, tak tu budete vidieť Sliderio v pozadí. No a vlastne som sa vás chcel spýtať, že jaké pozadie alebo jaké logo by som si mal urobiť alebo proste dať. Lebo je to hrúza. Neviem, rozmýšľal som už asi aj hodinu, ale nič ma nenapadalo. Takže dole v popisku máte môj e-mail a skontaktujte ma tam, keby ste mi napríklad vymysleli logo. Určite ho budem používať a v ďalšom videu keby ste nakreslili, vás aj spomeniem, že ste ho nakreslili a proste ďakujem. Spomeniem proste vás. Ďakujem. Keby ste mi proste vymysleli logo, nakreslili, to je jedno. Proste a poslali mi ho na Gmail, ktorý budete mať dole v popisku videa. A proste hrozne by ste ma tým potešili a ho budem používať. To logo celý čas ho budem natáčať. Možno raz ho trošku zmením, ale inak ho budem možno 4 roky používať, určite 5-4 roky budem ho používať určite na YouTube. Menej asi nie, ale vyberiem to najlepšie, čo sa mi najviac bude páčiť. Keď sa mi nebude páčiť, tak prepáčte, ale chápete, neberte to zle, že sa mi nepáči, ale každý má iný vkus, chápete. Niečo mi nakreslíte, niečo, ja neviem, nejaké Minecraftové, ale napríklad také, čo má ment napríklad, ale nie, aby ste ho kopírovali. Bo, chápete, nechcem mať zbytočné problémy. A nejaké proste, veľmi by ste ma s tým potešili. Akurát to natáčam o 10. pomaly, cc tak nejak 10 za chvíľu bude. Za 80 bude. To teraz natáčam a to som sa vám chcel opýtať, či mi nenakreslíte. By ste ma veľmi tým potešili, keby ste mi nakreslili alebo proste urobili nejaké logo. To bude asi koniec videa, tak čaute a majte sa zatiaľ.